Latum alterum. Týmto rituálom si do domu vedome pozývate druhú stranu záhrobia. Duchovia môžu na vašu žiadosť vedome vstúpiť a dokonca sa vás smú dotknúť. Podľa stránky occultist.net by sme mali vnímať duchov ako nevrelých ľudí, ktorých netreba vyrušovať len z čirej zvedavosti a mať preto dobrý dôvod. Ako ale vždy hovorím, najlepšie, čo môžete urobiť, je nerobiť to. Toto video slúžilo na informačné účely a nemá nabádať ani povzbudzovať na tento rituál. Na tento rituál budú potrebné sviečky, zápalky, niečo ostré, papier, zrkadlo a tmavá miestnosť. Rituál sa začína v tmavej miestnosti, kde si prinesieme všetky materiály a sadneme si. Následne si zoberieme papier a začína nepríjemná časť rituálu. Podľa toho, čo ostré sme si doniesli, tak týmto predmetom si musíme urobiť rez do prsta. Tento rez nemusí byť nutne najnepríjemnejšia vec, ale je to časť seba, ktorú dávame vedomé duchom, tak ako v prípade rituálu polnočného muža. Krvou z prsta pokvapkáme papier. Nenašiel som nikde, či je potrebné niečo skutočne na papier napísať, pravdepodobne nie. Ďalej zapálime jedinú zápalku a touto zapálime sviečku, ktorú položíme na papier s mlašou krvou. Teraz začína odriekavanie frázy. Prajem si hovoriť s druhou stranou. Ste pozvaní do môjho domu na túto udalosť. Po tomto verši sfúknite sviečku, zapálte ďalšiu. Zatvorte oči a povedzte. Ďakujem, že ste prišli. Dúfam, že strávime príjemne čas spoločný. Nakoniec znova zapálte sviečku. Pravdepodobne predtým zhasla. Ak by sa vám náhodou nepodarilo zapáliť na tretí krát, treba utekať ku najbližšiemu zdroju svetla a nevstupovať do tejto miestnosti až do rána. Ak za sebou počujete šepot, znamená to, že súhlasili s tým, aby prišli do vášho domu a rozprávajú sa medzi sebou. Pravdepodobne budete cítiť mravenčenie na chrbte, ale nebojte sa. To sa len pokúšajú získať vašu pozornosť. Keď sa vás dotknú, nemôžete sa otočiť. Neotáčajte sa. Ak náhodou nepočujete šepkanie, ale počujete ťukanie a klopanie okolo vášho domu, znamená to, že pozvanie stále prijali, ale radšej preskúmajú váš dom, ako by sa mali rozprávať s vami a s ostatnými duchmi. Ak sa nestane ani jedna z týchto dvoch vecí, je potreba odrecitovať nasledujúcu frázu. Udalosti je koniec, všetci by ste mali odísť domov a nikdy sa nevracať. Keď takto ukončíte seansu, opustíte miestnosť a nevracajte sa až do rána. Ak sa vám náhodou páčia podobné videá ako je toto, prípadne backrooms, creepypasty o historické osobnosti alebo niečo iné z môjho kanálu, môžete ho podporiť odberom alebo lajkom na toto video. Pomôže to kanálu aj mne. Ďakujem pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.